Ak hovoríme o dotáciách alebo o dotovaných cenách elektrickej energie vyrobenej z fotovoltaických zdrojov, je treba povedať, že momentálne sa toto odvetvie rozvíja, respektíve výroba technológií, ktoré umožňujú práve tento typ výroby elektrickej energie. A odvetvie sa nachádza v tzv. Predkonkurenčnej fáze, kedy výroba elektrickej energie musí byť dotovaná, pretože výroba tých technológií je v tej úvodnej fáze a preto tie technológie sú drahé a z toho vyplýva, že elektrina vyrobená na týchto technológiách je takisto drahá. Očakáva sa však, že už v roku 2020 vďaka enormne rýchlemu vývoju a rozvoju technológií práve v tejto oblasti vo výrobe fotovoltaických panelov by už 12% svetovej spotreby elektrickej energie malo byť pokryté elektrinou vyrobenou na fotovoltaických paneloch a zároveň v roku 2020 sa očakáva, že už nebude potrebné dotovať výrobu tejto elektriny a táto elektrina bude konkurovať konvenčným spôsobom výroby elektriny. Očakáva sa, že by v podstate mala byť schopná konkurovať 76% trhu s elektrínou. To znamená, stále budú nejaké spôsoby výroby elektriny lacnejšie ako fotovoltaická elektráreň, ale na druhej strane je nesporný fakt, že výroba práve na týchto fotovoltaických panelov je jeden z najekologickejších spôsobov výroby elektriny.